50% doktorov odchádza. Lekárska fakulta je tá drahšia a tam tuším nestojí jeden rok študenta 7 000 eur, ale zdá sa mi, že až 20 000. To znamená, že za 5 rokov nás výroba jedného lekára, nás všetkých spoločne stojí 100 000. A to je dobrá investícia. My všetci sa zložíme o pár centoch, že vyrobíme si do našej spoločnosti jedného lekára, z ktorého potom budeme profitovať, ktorý nás potom bude liečiť a ktorý bude platiť dane a nejak sa nám tá investícia vráti. Ne? Lenže 50% ľudí, ktorí dokončia lekárskú fakultu, odídu do zahraničia. A nie len, že neliečia nás Slovákov, ktorí sme mu zaplatili to štúdium, ktorí sme si ho dali vyrobiť, ale liečí napríklad Rakúšanov a platí dane v Rakúsku. Takže nemáme ani lekára a nemáme ani naspäť tie peniaze z tých daní, ktoré platí. Nemáme nič. Proste 100 000 eur sme vyhodili von oknom. A toto sa deje pri 50% absolventoch lekárskej fakulty. Proste odídu. Ja nerozumiem, že prečo toto dodnes nie je vyriešené. To je tak strašne do očí bijúca chyba. A pritom je to tak ľahké vyriešiť. Nech to majú naďalej kľudne zadarmo. Ale prečo im dovolíme odísť? Ja teraz nevravím, že poďme ich tu zavrieť do basy. Ja vravím, že veď nech sa mu to narátáva ako nejaká pôžička, to jeho štúdium, tých 100 000 mu bude niekde svietiť a prácou na Slovensku sa mu z tej pôžičky bude strhávať. Keď odrobí 5 rokov na Slovensku, tak už to nebude 100 000, ale bude to 50 000. Dajme tomu. Keď odrobí 10 rokov, už to bude len 20 000. Keď odrobí 20 rokov, už to bude 0. Nech je zaviazaný tu robiť a keď tu nebude robiť, tak nech tie peniaze vráti. Veď my sme sa mu na to nezložili preto, že ho máme tak radi. My sme sa mu na to zložili všetci preto na to jeho štúdium, že nám tu bude robiť na Slovensku lekára. Tak prečo netrváme na tom, aby nám tu robil lekára? Ak chce robiť lekára v Rakúsku, tak nech nám vráti našu investíciu.